Hello. Došiel mi tu taký replay. Taký, ako by som ho opísal hneď takto z úvodu. Zvláštny replay. S popisom v maili, že píšem ti správu pol hodinu po tom, čo sa mi prestalo chveť a triasť celé telo a búchať srdce. Hovorím, dobre. Dobre. Tak to si idem koknúť. Čo tu bolo také, že tu uja Coco Chanela skoro šlahlo pri tej hre. Ja viem, čo tam samozrejme bolo, hrám na vás divadlo, tentokrát robím drámu, pretože viem, ako to dopadlo, inak by ten samozrejme replay nebol, takže ideme sa na to spoločne pozrieť, ale toto bohovsky zrýchlime, pretože kým toto dojde niekam na dostrelov, počkaj. Tu už, hej. Tu už sa nám incomparable normálne točí broadsidos na 22 km plus. My máme prebité na Thundererovi APčka. Prosím. Čo si práve trafil? Jako incomparable je do boku Mekíš a la krížnik. Ja sa nehádam. Ale hneď na prvú? Skoro za 40? No kámo. Normálne sa ťa spýtam, čo si robil pred touto hrou. Do čoho si ty šlapol a stúpil? Je toto vôbec možné? Jošinko, nechytilo. Okej. Okay. Jamátko nám ide broadsidos. Ale tu je Ragnar. No. Stála APčka. Takto. Thunderer je v podstate Conqueror. Svojím spôsobom. Conqueror svojho času, keď prišiel do hry, tak mal na voľbu dva typy diel alebo dva typy kanónov. Prvý typ boli jeho klasické, ktoré má namontované aktuálne, a druhý typ boli tieto 457, ktoré ste si vedeli prepnúť na Conquerorovi, a vtedy to hrával na tom Conquerorovi fakt, že málo kto. Krásny do Ragnara. A Ragnar zase znese, to je akože veľká loďka v tomto prípade. No a málo kto to hrával na tom Conquerorovi, a vtedy sa VGčko rozhodlo, že nechajú Conquerora Conquerorom s tými základnými delami. S tou brutálnou šancou na zapalenie, a spravia ešte niečo lepšie. A niečo lepšie ako Conqueror je Thunderer. Ale teraz pozor. Thundererovi nedali konkverorácky superheal. To znamená, Thunderer má štandardný heal ako štandardná bitevka, ale Sigmu, to znamená presnosť, má oveľa vylepšenú. Coxonov, to sú ako hodne pekné sústrely. To znamená, že je oveľa, oveľa presnejší ako Conqueror, má oveľa silnejšie dela ako Conqueror. Šancu na zapálenie, teraz neviem, či dokonca nemá aj vyššiu na tých hečkách. Ja mám taký dojem, že Thunderer má na tých hečkách niečo cez 60%, neviem, či z vlajkov to nebolo dokonca 63% šanca na zapálenie. To znamená, že vy v podstate s Thundererom dávate šľupky za 10 až 15 tisíc vrátane jedného dvoch ohňov za každým. Ten reload je brutálne nízky na to, aké to má delá, to je proste úplná šialenosť. No a potom, keď ľudia zistili, že vlastne ten Thunderer má fakt vysokú presnosť ako bitevka oproti však tomu všetkému, čo v tejto hre sa nachádza, že väčšinou proste akože tie bitevky trpia brutálne na RNG, a že rastí tá hra, proste vidie, rastí, nevidie, a ten Thunderer má také tie, hovorí sa tomu, že konštantné výkony, pretože on vďaka tým hečkám si ten svoj damage dokáže spraviť. To sa bavíme o hečkom Thundererovi, že to niekto hrá s hečkami. Tak vie si ten damage fakt narobiť úplne krásny. No a samozrejme pre ľudí, ktorí dokážu mieriť a trošku pri tej hre aj rozmýšľať navyše, akože urobiť ten krok navyše, tak tým sa samozrejme oplatí prepnúť APčka, pretože tie diela sú 457, pokiaľ sa fakt nemýlim. A tým pádom je to dosť veľký kaliber, a som sa povedal, dosť veľká ráže. Na to, aby ste fakt narobili strašný bordel nemákom, ale že strašný bordel nemákom. No a toto budú len
preletelo predné delo, akože lol, no tak to je halus. Tak to je dobré, keď to inkomparable sa neotočí, tak to bude fajn. Ježiši Kriste! Ja som povedal, keď sa neotočí, bude to fajn, ale toto som nečakal. No tak toto bolo viac ako fajn, no tak, tak áno. Incomparable je bohužiaľ dobrocedu ako krížnik. Má to sice tiež presnosť, ale akože mekýš taký jak svinia. Ja má to už je po 20, my tu proste dávame tie APčka, všetci nám chodia broadside. Na to, že v podstate sme stále na gečkovej line. Ne sme úplne ani ďaleko, ani blízko, ale je to fajn. Lol, ja má to ďalšia citadela, no mama. Tak toto tu je iný výkrm, kamo, 6 citadel, 146 tisíc a to neprešlo, a to prešlo nejak necelých 5 minút z hry. No, pre tých z vás, ktorí tušíte, že pokiaľ to bude takto pokračovať, tak to bude strašná palba na konci, tak pre vás mám informáciu, máte pravdu. Ne, že by som to chcel predbiehať, ale už je to úplne evidentné, jakým spôsobom mu to lieta. No a toto je práve ten systém, o ktorom ja hovorím. Neviem, či je to spôsobené toto RNG, pretože bez ohľadu teda na to, že Koko vie, čo s tým má zahrať, Ujo Koko Channel samozrejme, nielen, že teda akože z lodičko hrať určite vie, ale a teraz musím povedať veľké ale, pretože mne sa fakt zdá, ja ako keby tie lode mali nejaké prednastavené RNG, hovorím to už dlhšie trošku, aby to v podstate nejako vybalancovali. Tu máme Ragnara, Ragnar chvála Bohu nemá torpeda, takže ako... Torpedy nás netrápi. Nechápem, prečo Ragnar došiel rovno pod dela. Akože už od nás dostal jednu bombu za 8-900, alebo koľko tam bola predtým. Ragnar si ide pýtať ďalšiu ešte z väčšej blízky pre istotu. Priateľu. No. Troječka dole a tomu ešte vidie Hindenburg na broadside. Ragnar sa zastavil. Týpek maning Apophis. Tak toto kámo, keby si bol reálny Apophis, tak... by asi Koko musel detonovať minimálne z teba, pretože pri tých HPčkách si no chance. Oh, ešte aj Malta mu tam šla hlahyňa, no vybavene čau. Tak, takýmto ľuďom treba dať Ragnara do ruky, to je pravda. Takých to máme radi v dedečkách. No. A dopoviem tú myšlienku s tým RNG. Mám taký pocit, ako keby tá hra bola prednastavená na v podstate nejaké, oni to Wargaming strašne používa slovičko, že balance. To znamená, ako keby vyrovnáva tú hru, aby sme sa rozumeli správne. To znamená, vy štandardne, pekný prepad na citadelu dozadu, vy štandardne v podstate zahráte, poviem príklad, hru za 130, 140, 150 tisíc. To je váš štandard, povedzme standarderom, pokiaľ akože fakt to dobre hráte. A to je fakt jedno, či to APčkujete alebo hečkujete. Povedzme o štandardnom damage na hru. A potom vám proste raz za čas dojde hra, kde doslova je radosť strieľať z tej lode, že jak keby sa na vašu stranu priklonilo všetko šťastie sveta a odrazu to čo by ste reálne trafili štandardne, odrazu trafate priamo na citadelu, dávate tam mordy ako aktuálne Koko, my máme, poďte sa, prešlo pár minút a máme skoro 200 tisíc. Je pravda, že v podstate tie lode nám tu točia celkom slušný broadside, i aj kámo Yoshino vyjde, joj, no tak Yoshino to bude, no jo. Yoshinko je tiež jeden z tých fajných cieľov, Yoshinko otoč sa ešte trošku doľava, poď. Vlevo, hleď ty vole, dávaj, toto je, no pekne, krásne, no poď. No jo, a do otočky, a granátiky doletia na čistý broadside, eins, und zwei, und drei, und ham, no jo. Takto nejak. Tak, hneď sme tam šupli ďalších 40, aby nám nebolo málo. Veľká ráže za 9 minút s bitevkou, no čo chceš. Kámo, to ani lietadlovka nedá. To by ti tam museli detonovať normálne, všetci rád vedom. Zasa strieľame ponad kopec, neskutočné. OK, tentokrát pred nedeľa neprešlo, už som si myslel, že či hráme akože demojna. Jošinko, ďalších 8600 dole, 240 tisíce, neprešlo 10 minút. Toto je jedna z tých fajných hier, kedy si doslova hovoríš, že ono je vlastne jedno, kde kto je, ty na čo vystrelíš, ty to tam proste odtrhneš, normálne tomu ešte aj kanóny, aj všetko. Tak, myslím, že tu je to úplne vybavené, toto už Yoshino nedotočí. Vzhľadom na jeho HPčka na ten uhol, ani omylom, čau. Tak, a ešte ten rokov nakoniec, 250. Stále neprešlo 10 minút z hry. Úplne easy uhasenie, pretože nikto v okruhu není ani v dosahu. Enemáci tam majú Vustra, Veneciu, Ohio a to posledné je čo za srandu? Čo tam, čo tu tam beha? Ukáž tú tabuľu.
O dvekrát, dve Ohája. Dobre, preto som si myslel, že teda majte ďalšie Ohájo. No hezky. Wooster Broca 1.25, nedostrelíme Venecka ponad skalu. Kokos, ty čo? Normálne ten kokos strela ponad skaly aj Ganapolis, vidíte? Alebo Demoin, vidíte? Toto je neuveriteľné. Ty si pomýlil loď? Normálne. Venecia ešte točí do nás smerom. Dobre, toto keby si ju bol trafil, tak poviem, že kámo, tak to akože už RNG opička sa úplne zbláznila. Každopádne Ohio vyzerá, že pôjde úplne luxusne. Mierna otočka Ohio, poď, urob nám radosť. Máš ešte 10 sekúnd Ohio, aby si sa mierne stočil doprava. To je ono. Pekne točíš, priateľu. Veľmi pekne. No jo. Krásne, kámo, jak na zavolanie. Normálne to nemôžeš vymyslieť toto. Je mierne nadvihnuté. My sme už prepli hečka. Ježiš, to je smola. To je až to. Že smola. No. Ale hečkami 8000 plus. Ohník tam je. Môže byť. Môže byť. Samozrejme, Thunderer má ešte aj protilietadlovú baráž pre istotu. Akože DFAA. Defensive Anti-Aircraft. Je to už len taká baličkosť. Thunderer není zasa úplne tvrdý, čo sa týka akože panciera, to aby sme si nemysleli, že tá loď je úplne prebustená. Ale s Thundererom sa hrá štandardne dobre. To je akože Thunderer je jedna z tých lodí, kde vidíš proste tými hečkami, ako tým, že narveš bomby, odpališ moduly, kámo, zapališ pravidelne niekoho. Je to také akože s tým Thundererom, je to taký strašne, že ľahký play, to je v podstate ako konvica na hečkách. Až na to, že Conqueror v podstate vďaka tomu healu sa vie trošku lepšie prispôsobiť situácii, ale zasa nemá také dobré a presné diela ako Thunderer, takže s tým Thunderom štandardne urobíš väčší bordel. To Ohio sa nám kompletne stihlo vytočiť, to je škoda, čo ten booster, ja už by som išiel do APčok, prepol APčka, výborne, tak. Ja som sa nepozeral na stred monitora, takže som nevidel. Okej, no boosterik čo, vidíš tie prilietajúce granáty? Vidíš, že máš úplne na saláme až teraz? Dobre. Tak díky za 18 000, inak 300 litrov doma, chlapce a devčata. Neviem, či by sme mali akože sa tešiť alebo oslávať, ale tak nejak sa nám podarilo len tak z ničoho nič dať. 306 000 máme zatiaľ. Ešte mierne pod neho, tak, bum. Zasa ponad ostrov, pretože my sme Demoin, my ne sme Thunderer, ja viem. No jo, no, tak 21 k tomu, aby nám ľúto nebolo, takže 3-2-8. Sú proste niektoré veci, ktoré sa dosť ťažko vysvetľujú a ešte úplne najlepšie na vysvetľovaní je to jeho HPčka. Jako on v podstate, akože neutrpel zranenia v tejto hre normálne. To je niečo. A to nám tu ostáva 7 minút do konca hry. NMAC majú 57 tisícové Ohio. Boostera, ktorému sme nechali tuším 2,5. Fullový Emailman, pokiaľ sa nemýlim. Emailman by tam ešte stále mal byť. My sme to pustili baráž na čo? Alebo tá baráž išla predtým? Ani neviem. No každopádne. Aj. Booster sa ešte aj dohiloval. Zlatý chalani. Pozri ho. Normálne. Škoda. Netož po nás ešte vystreliť. No jasné, že hej, to je odsaz. No jo. Otočený broadside a ešte strela na bitevku. My sme mali prepnuté hečanda. Asi na Ohio. Každopádne to sa udeje v ústroji po hečkovej salve. Ako tá ho zaboli rovnako, tak 340 pre istotu. Aby nám ľúto nebolo. Samozrejme, ne že by tie APčka ho nerozkrojili úplne na totálku, ale tak ono je to jedno, jedna salva navyše. Tentokrát zase máme tie APčka, dobre. Booster bude dead, to je kill číslo 3. 341, dávame si heal. Bacha na Ohio, Ohio by nám mohlo hodne za 57 ublížiť do broadside-u. To by bolo akože, to by nás rovno tu vyplo. To zasa Thunderer je mekýž na toto. Takisto, úplne neviem, maximálny, ale tiež do broadside neznesie úplne, že všetko. Na broadside možno tá gekačko ešte s tým armorom také slušné. Sedmička ďalšia do plusu. Ohio 19 000. Ešte stále tam máme divízneho Petra, ktorý to Ohio upaluje, dobre. Ohio sa nám plaví rovno, stále nevidíme Immelmana, my sme si tým zasa prepli hečka. Aby som tam tie APčka síce nechal, ale dobre. No to takto vyzerá RNG. Je akože zameranú loď a netrafíš, brokovnica najväčšia. Ne, že by sa v tejto hre musel na niečo stažovať pri tom skore, ktoré zatiaľ nahral, ale
Je to také akože úplne zbytočne v podstate. Je to také až nevysvetliteľné, že proč sa to deje. Počkaj. Táto apečková salva vyzerá zasa. Brokáda číslo 2. Petr ho vypol na broadside. Pekne. Takže Asadafas nám tu vyžeral damáž. Tu máme Giringa. Chuďák. Zlý mesiac, ty vole, bad moon. Jirin 6500, proti nemu Klebera Montana, ani neviem koľko majú HPčiek, ale dobre, budíš, toto by ho malo zabiť inak reálne. Tak ne. Vraj ne. Ešte nám tu chýba lietadlovka. A skoro 350. Ten úvod bol trošku rýchlejší a lepší, ale zasa na druhej strane mali sme za 9 minút tuším skoro 200 litrov, takže... Takže to vychádza tak, že blíže k 400, samozrejme ku koncu hry. Imloman ešte niekde je skovaný. Vysvetíme na Giringa, Kleber je v strede mapy a kepuje to Ačko, tak to bude ešte rýchlejšie. No dobre, tam je Giring, to myslím, že Kleber vybaví ďalami. Ježišmaria, koko, to čo si práve vystrel. To si normálne pohol s myšľou popri vystrele, to sa dá? OK, no dobre. Tam stačilo jeden. Ká, Kleber nemal HPčka, OK. No teraz tá baráž na Imelmana, fajn. Fajn, vybavené, Imelman nám tu šupol torpida. Takže to bude jedno. A rovno aj s flooding'om, Zázraky sa dejú. No a ideme hľadať lietadlovku. Naša lietadlovka stále žije, takže by nám mohla pomôcť nájsť. My tu samozrejme Imelmanovi ešte nejaké tie lietadielka zrektíme dole, aby sa nepovedalo. Že teda ako sme úplne bez zuby. A Thunder takisto proti torpedová obšívka není úplne že najdokonalejšia ako u všetkých Britov samozrejme. Toto je také nemilé Emile. Tam teraz došlo vyradené kormidlo. No jo, Imelman je teda naľavo. Ten teraz dojde hodiť zápal. Ja už by som klikal na minimapu, aby lietadlovka vedela, že kde je Imelman, aj keď si myslím, že na tej minimape vidíte lietadlovka, ale vylietávajú, ale však ako pudíš. Kde presne je Imelmanoš, to je ten ohník, takže dojde Jerko, výborne, klasika štandard. No, fire. Anatolia Tiger. Ty vole, zasa Tiger, ktorý píše do chatu. To je nejaká diagnóza, ne? No už tam klikáme, že kde je. Aby tá Malta vedela. Joj, no pozri ho, chlapca. A jaký pekný broadside, hej? Ej, brother, bum. Tak, 370. Imelman ide dopredu. Toho napadlo až teraz. My mu to mierime na stred paluby. Už mu to mierime trošku nižšie. Ešte nižšie, kam on sa ide dopredu. 370. No. 373. A ide sa naháňať Imelman, ktorý nás ide torpiť. No jo. Erko máme v prdeli, takže keď dojde double flooding, budeme kaký ňučať. Nedošiel double flooding, on došiel kamo flooding s vyradeným kormidlom, kurník. Šopa som chcel povedať, nebudem nadávať, prestaň. Toto boli odrazy, pretože to bolo na palubu, to už nepreletelo úplne správne. Máš baráž? Máš baráž, Bobe? Zapni baráž. A? Nevnímáš, lebo ty tebe už sa... Aha, toto sa ti už triaslo srdce. OK, toto už je tá situácia, kedy akože... Ja tam mám damage a ja ho tam neviem doklepnúť. Erko, baráž, a ideš. Jožiš, Malta ho zabila. Bože, to je škoda. Jujky. No dobre. Jujky škody, ale... Každopádne, 373 je neskutočný výsledok. Neskutočný. Ja mám taký úplne lačný dojem, že Kokovi pokazím ešte tento replay jednou blbou poznámkou, že keby si bol lepšie namieril, mohol si mať 400 litrov a krakena k tomu. Mám taký dojem na konci. Rozumiem, že pri tej hre si asi mal myšlenky niekde inde ku koncu, že keď už si v tej fáze, že vieš, aký si mal damage record predtým a vieš, že si práve spravil nový damage record, je mi jasné, že tvoje myšlenky boli úplne niekde inde, ako zarovna to na 4 kilečka. No každopádne 3700 base expo v čistých desiatkách, absolútna šupinda. Všetci pobuchaní od hora dole, kokos incomparable, to bol normálne venovač HPček, to bol neskutočný, normálne bych mu poslal si dublony za to. Ešte peniazy zarobených, že na 3 nové lode. Kapitán a skilly. Ty máš otáčanie veži, no ja tam schválne používam protitorpedovú obšivku, aby som nedostal také bomby torpedami a
A samozrejme rýchlejšie načítanie oprav na miesto prepínania granátov, ale však každý si môže kapitána urobiť podľa seba, veď budíš, to máme vlastne všetko, no a tým pádom, ja ako takto, Koko si urobil absolútne nový damage rekord, 373 je neuveriteľná bomba šupa, to akože tu sa fakt nemusíme baviť o tom, že či to bola dobrá alebo nebola dobrá hra, to bola brutálne dobrá hra, tak to nejak to vyzerá, keď ti proste bitevka dožičí. Alebo mám povedať Wargaming opička do žičí? No tak to nejak to v podstate vyzerá. Pokiaľ proste vieš mieriť, vieš kam máš trvý streliť a ten Wargaming ti povie okidoki, tak hneď je z toho easy peasy hra. No a v rámci tohto videa mňa napadla taká malá osveta pre ľudí v rámci toho, že Koko to takto pekne poslal. Ja vám to teraz rovno takto ukážem. Toto tu trošku síce stmavne, ale nebudete tomu veriť. Keď si prejdete napríklad na voz na Berským ešte fungujú a prejdete si na svoje ako keby úspechy dole, že important moments, to znamená dôležité momenty, tak si tam viete nájsť nové lode, bla bla bla, a ja mám napríklad na hlavnom účte nový damage record 367. Je to po 6 rokoch hrania, bla bla bla. A ja som sa schválne pozeral vzhľadom na Koka, že čo som mal predtým, predtým som mal tiež letatlovku, som mal rozlota 343. A predtým, a to je to, čo vám chcem práve tým ukázať, predtým dlho dlho nič, úplne že nič, vidíš, že nič. A úplne niekde dole, ešte niekde v roku 2017, mám taký dojem, som si vtedy urobil damage record a teraz sa podržte s gekačkom a bolo to 321 tisíc. To bolo v roku 2017. Ja som v podstate od 2017. nemal lepšiu hru ako 321 na hlavnom účte, potom došli lietadlovky, bla bla bla, teraz samozrejme si tam mám akože urobeného igla aktuálne 367, ale na vedľajšom účte, a to je celkom veľká prdel, na vedľajšom účte mám damage teraz aktuálne 380 na United States, a to je robený damage pred pol roka možno. A tí, ktorí ste boli na streamoch za posledné mesiace, viete, že v podstate tých hier za 330-340 z Unitedom som mal hodne veľa po sebe. A to znamená, že tam tých 3 kila s tým Unitedom sa dá dať. A predtým som mal práve na tom druhom účte som mal rekord, mám teraz taký dojem, tiež to bola tuším lietadlovka, bol to Midway, pokiaľ sa nemýlim, a bolo to niekde 330, áno, tu je to. To bol midvejacký rekord a predtým bol tiež rekord midvej 332 a predtým vidíte, a teraz toto je to, čo chcem ukázať, 260, 270 a podobne. To znamená, to sa bavíme o rokoch 2018, preto vám ukazujem túto vec v súvislosti s Kokovým replayom, pretože viem, že veľmi veľa ľudí sa v podstate pozerá na to, že ježiš ty vole, kedy ja dám 300 tisíc a ja som 300 tisíc nedal a teraz oni to dávajú skoro 400. Není to pravidlo, musí vám sadnúť. Nielen to, že musí, v podstate berme to tak, že prvok aranže existuje, nielen to, že musíte teda mať to šťastie, že aktuálne máte fakt, že dobrú hru, musíte vedieť ovládať vlastnú loď, to znamená, musíte vedieť ovládať to, kedy tá loď a v čom je silná. Musíte sledovať pohyb po tej minimape a kde sa správne posúvate, videli ste, že ten Koko proste bol pravidelne dobrocajdu väčšine lodí, na ktoré strieľal. To znamená, nekempil vzadu niekde v strede, tam by ich mal fakt pod debilným uhlom a musel by to hečkovať. Tým, že bol krásne ku ním na broce, mohol dať APčka 11 citadelka, mal damage tam letal aj úplne šialený. To znamená, to sú proste faktory, treba, aby sa vám to podarilo, fakt netreba zúfať, treba ísť postupne po tých kľúčkoch, raz dáte hru za 200, potom to prekonáte 250, 260, postupne to pôjde hore, až sa dopracujete k tomu, že určite tú 300-večku proste prekonáte. Ja som celkom spokojný, že Koko neprekonal tých mojich 380 aspoň s lietadlovkou, teraz všetci budú žalať, ten lietadlovka to je 11, to ma nezaujíma, ticho, máme nejako ja, aspoň niekto, lebo keď mi tu Kimot minule dal 400 litrovú hru, tak už som tu bol celý nahnevaný. Takže, Jakokovi veľká gratulačka, ja si myslím, že Tandre Hany na APčka je pravidelne proste neskutočná podívaná, doslova do písmena, myslím, že väčšina ľudí, ktorá tie bitevky hráva pravidelne, tak Tandre Hany na APčka zrovna hráva. Takže Koko Chanelovej celé divízii CZN, veľká gratulka, výborná hra, tie base XP tí vole sú úplný brutus. Dokonca keby mu mám taký dojem, že keby to bolo presne tak, že by mu Asadafas nezobral to Ohio v tej chvíli, keď po ňom vystrelil, keby tam také tie granáty leteli divne. Mohli sme mať 5 kg a na tom Ohio bolo ešte tuším nad 12 000 HPčiek, tak buďme teraz také, akože veľmi, nech ten Koko Chanel dostane, akože vieš, nech dostane Koko do hlavy takého veľkého brouka.
Keďže je STZN, musím mu to tak komentovať. Takže keby mu to zobral, to znamená, máme nejakých 385 ľahkých a keby lepšie namedol na lietadlovku tú prvú, tak máš, kámo, 4 kilečka, 400 litrov máš a 6 kilov. Vidíš, aký si mohlo byť dobrý. Aby si vedel, že sa aj ty ešte môže zlepšiť do budúcna. Dobrož. Díky moc, fakt ďakujem veľmi pekne za posledné takéto fantastické replay. Myslím, že ľudia sa potešili aj všetko možné, nakomentované to bolo, takže želám všetkým krásnu sobotu. Dneska v sobotu nezabudnite večer, keďže Ujo Beginner nám dal donátek, tak budeme dneska večer robiť marble o nejaké ceny. Takže dojdite večer na stream, budú marblesy a tak. Takže počujeme sa na streame. Díky moc a GG, chlapci. Výborná hra, vynikajúca. Pa, pa.